Dobrý deň, želám. Vítajte na tlačovej besede, ktorej témou bude ostatné hlasovanie na mestskom zastupiteľstve, ktoré sa týka sobášenia. Viete, že na návrh poslanca Roberta Livku mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo zmenu zrušenia časti uznesenia o sobášoch, a to tak, že vlastne sobášiť by mal iba primátor. K tomuto kroku poslancov sa primátor dnes vyjadrí a zároveň teda povie aj, ako ďalej bude postupovať v tejto veci. Nech sa páči, odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Som rád, že ste prišli tlačová konferencia v Sobaške, s ktorou som mal teda prvú skúsenosť túto sobotu, kedy som prvýkrát sobášil. Takže ak by niekto z vás sa chcel v Trenčíne vziať, tak som k dispozícii. Chcel by som vám povedať, že som sa rozhodol vetovať uznesenie poslancov, ktoré bolo prijaté na poslednom mestskom zastupiteľstve. To znamená, využil som svoje právo a do polnoci, včerajšej polnoci, som nepodpísal uznesenie, ktoré navrhol poslanec Livka z Paliho Kapurkovej veselej politickej strany. Toto uznesenie považujem pre mesto za nevýhodné a to bol ten dôvod, prečo som k tomuto kroku pristúpil. Spôsob, akým toto uznesenie bolo prijaté, aj spôsob, akým bolo pripravené, je dodnes pre mňa záhadou. Ja dodnes neviem, či to bola osobná aktivita poslanca Livku z Paliho Kapurkovej veselej politickej strany a tak nonšalantne ju predniesol, že v podstate mu poslanci naleteli a zahlasovali mu za to. Alebo to bol vopred dohodnutý scenár pána poslanca Livku z Paliho Kapurkovej veselej politickej strany s časťou poslancov a takýmto spôsobom sa rozhodli, že budú reagovať na zrejme udalosť okolo vítania detí a straty mandátov alebo možnej straty mandátov poslancov. Celú tú situáciu ja osobne som nepochopil, čo sa tým sledovalo a ani to, že úrad o tom nebol informovaný, ani to, že uznesenie bolo predložené hodinu po začatí zastupiteľstva, tak to naozaj bolo pre mňa prekvapujúce a trvám na tom, že za tým som a za tým vidím istý politický akt nejakej pomsty a podľa môjho názoru takého jednoduchého, hlúpeho kroku. Ak si pán poslanec Livka myslí, že bol veselý, tak veselý nebol. Skôr si myslím, že to z jeho strany bolo hlúpe. Takže ja chcem veriť tomu, že poslanci, ktorí hlasovali za toto uznesenie, si podľa môjho názoru neboli vedomí dôsledkov a dopadov na to, čo to môže spôsobiť. Pretože mne ako primátorovi, tak ako som povedal, neublížili. Ja som nikdy nepovedal, že nechcem za každú cenu sobášiť, lebo som veriaci. Ja som povedal, že pokiaľ poslanci budú sobášiť, tak ja to vítam, pretože ja z hľadiska proste svojho postoju k sobášeniu a k občianskému sobášu som povedal, že radšej z hľadiska mojej viery sa týmto sobášom chcem nejakým spôsobom buď vyhnúť, alebo nechcem ich robiť. A vzhľadom k tomu, že poslanci svojim uznesením poverili v podstate poslancov, aby mohli sobášiť, tak som to považoval za rozumné a normálne. Potom ale, čo sa stalo, a potom, že v podstate sa snažili ma poslanci donútiť, a chcú ma donútiť sobášiť, tak rozhodol som sa, že nech už akokoľvek táto situácia dopadne, ja dúfam, že poslanci sa naspäť vrátia
k tomu, že poveria, respektíve, že nebudú vetovať, nebudú lámať moje veto a že zostane minimálne ten stav, aký je teraz a že budú môcť ďalej sobášiť. Ale ja budem sobášiť tiež. Nebudem sa už teraz tomu vyhýbať. Jednoducho, keď bude treba, súčinný budem, lebo som si uvedomil, že tie napäté vzťahy, ktoré sú medzi mnou a poslancami, treba povedať, že podľa mňa úplne zbytočné, tak môžu viesť k tomu, že v konečnom dôsledku na to môže doplatiť občan, a v tomto prípade snúbenci. A ja to nepovažujem za rozumné, aby sa občania tohto mesta stávali rukojemníkmi nejakých politických hier a nejakých politických pomst a hier medzi mnou a zastupiteľstvom, pretože to považujem za zbytočné. A myslím si, že tak ako ja, ale aj poslanci nechcú, aby občania v tomto meste akýmkoľvek spôsobom trpeli. Preto svojím spôsobom som sa rozhodol, že aby už takéto situácii nedochádzalo a náhodou sa stane, že poslanci nebudú môcť, tak ja rád sa raz za čas chopím tejto svojej aj povinnosti, ktorá mi vyplýva z mandátu a budem sa obášiť. Ja vám len chcem povedať, že tá nevýhodnosť spočíva v tom, že v roku 2012 bolo v meste Trenčín 157 civilných sobášov. Ten najväčší nápor je práve v období medzi aprílom a septembrom, kedy je približne 70% všetkých sobášov v meste Trenčín sa koná práve v tomto období, keď poslanci pristúpili k tomuto kroku. Nie je podľa môjho názoru fyzicky možné, aby jeden človek, a dokonca si myslím, že ani dvaja, nie sú schopní zvládať takéto veľké množstvo sobášov, pretože domnievam sa, že to je riziko aj z toho dôvodu, že môžem ochorieť, nemusím tu byť, môžem byť odcestovaný a považoval by som za smiešné, aby sa civilné sobáše prispôsobovali tomu, či zrovna primátor môže alebo nemôže. A práve preto si myslím, že je dôležité, aby aj poslanci sobášili, lebo si sa domnievam, že je to služba občanovi. A dokonca úprimne poviem, sobáš je to, čo nie len mne, ale aj poslancovi vyplýva z mandátu. To nie je podľa môjho názoru jednoduchá vec, len povedať, že tak my sobášiť nebudeme, alebo nechceme. Ja by som uprednostnil to, keby táto dohoda bola, pokiaľ by som vedel, že poslancom vadí, že ja nesobášim, tak sme sa mohli predtým dohodnúť a nemuseli sme robiť okolo toho tento cirkus. Ale v poriadku, keď sa pán poslanec Lívka rozhodol, že cirkus robiť chce, tak ho má. Požiadavku, ktorú pán poslanec Lívka predniesol, a tu som pochopil včera na zasadnutí Mestskej rady, je tá, že žiada úrad, aby vítanie detí, a nielen sobáše, ale teda aj vítanie detí, ktoré ja naďalej považujem za súkromnú aktivitu, aby táto vec bola daná do zásad odmeňovania poslancov. To znamená, že úrad pripraví návrh na základe poslaneckého návrhu o tom, že aj vítanie detí a napríklad teda asi aj rozlúčka so zosnulými bude daná do zásad nakladania, teda zásad odmeňovania poslancov, a za túto aktivitu budú poberať poslanci finančné prostriedky. Ja som takto pochopil to zosúladenie týchto vecí. Asi je to aj kvôli tomu, aby vítanie detí nebolo ako súkromná aktivita, nepodliehala podpisom dohovod o pracovnej činnosti, tak ako to bolo doteraz a neohrozovala poslancov a neohrozovala ich mandáty. Ja túto požiadavku pána poslanca Lívku považujem za legitímnu, aj keď si myslím, že v tejto chvíli za zbytočnú, lebo môj názor je jednoducho ten, že vítanie detí je súkromná aktivita poslancov a pokiaľ poslanci chcú robiť, majú robiť zadarmo, dobrovoľne, bez akéhokoľvek nároku na akékoľvek finančné prostriedky.
A tu treba naozaj rozdeľovať sobáše od vítania detí a rozlúčky so zosnulými. Na záver mi dovolte povedať, že ja dúfam, že poslanci mestského zastupiteľstva v Trenčíne na najbližšom zasadnutí príjmu buď také uznesenie, ktoré bude aj pre nich vyhovujúce, ale som a dúfam, že nebudú vetovať, nebudú lámať moje veto, ktoré som urobil a nepristúpia k tomu, že len primátor môže v tomto meste sobášiť, pretože to by som považoval za veľmi zbabelý čin z ich strany, najmä voči snúbencom, ktorí sa chcú v tomto meste sobášiť. Takže ja verím, že táto celá kauza, ktorú vyvolal pán poslanec Lívka z Palio Kaprukovej veselej politickej strany, sa na najbližšom zastupiteľstve skončí. A momentálne je situácia taká, že platí uznesenie z 2010. roku. Poslanci môžu sobášiť, môžu fungovať tak, ako doteraz, takže v tejto chvíli nič snúbencom nehrozí a uvidíme, ako sa poslanci zachovajú 13. júna na zastupiteľstve, ktoré zvolám a kde budeme touto otázkou sa zaoberať. Takže ďakujem pekne. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.